Na trhu so starožitnosťami sa objavili falošné keľtské mince. Polícia v Trenčine chytila trojcu páchateľov, ktorých obvinila z podvodu. U jedného z nich našli takmer 2500 kusov falzifikátov pripravených na predaj. Policajti okrem napodobnenín vzácnych a medzi zberateľmi vyhľadávaných mincí našli aj raznice, ktorými ich vyrábali. Vyrobili napodobeniny strieborných keľtských mincí typu biatec. Táto minca, tá pôvodná, akože je z 1. storočia pred našim letopočtom. Niektoré dokonca sú jedinečné, sa iba na Slovensku našli. Čo si pamätám, tak asi pred 10-12 rokmi bola v aukcii minca. Vtedy to sa pohybovalo okolo 60-70 tisíc korún. Tieto falošné historické mince predávali zhruba po 100 eur za kus. Z podvodu sú obvinení 43-ročný Milan, 31-ročný Dušan a 25-ročný Pavol. Súd dnes rozhodol o ich vzatí do väzby. Falzifikaty predávali ako pravé. Tieto biatece boli strieborné. Bude to zrejme asi z rôznych chovov. Môže to byť aj striebro, môže to byť s cínom miešané, tým pádom to sú také najschopnejšie, títo vlastne falza sa vyrábajú. Pravdepodobne ich vyrobili na základe originálov, ktoré našli pomocou detektoru kovov. Podľa odborníkov ide o novodobých vykradačov hrobov a pokladov. Naša história sa takto stráca. U obvinených polícia našla aj iné napodobneniny historických predmetov. Trojici páchateľov teraz hrozí, že straví za mrežami až 5 rokov. Z Trenčína Michal Bujna, televízia Markíza.